Globálny inštitút pre výnimočné ženy je globálne pole. Je to globálne multidimenzionálne rezonančné pole, ale takisto môžeme povedať, že je to súhvezdie. Je to súhvezdie výnimočných žien, kde každá má svoje miesto na tej oblohe hviezd, vie kto je, prečo tu je, kam ide a zároveň vie spolupracovať s ostatnými ženami, aby vytvárala synergie, aby vedela naozaj spojiť tú ženu, svoju silu s tými ostatnými ženami, aby posunula tú spoločnosť. A toto je obrázok, ktorý ja som začala vidieť pred pár rokmi, keď som pracovala so Sandrou Epstein a začala som pracovať s touto témou a vyjadrovať si svoju víziu. Som videla obrázok, kde keď ja som pracujem so ženami a ich rozžiarím a stanú sa z nich hviezdy a pracujem s ďalšou ženou, ktorú rozžiarím a stane sa s ňou hviezdy, tak tým, že sa stanú hviezdy, môžu rozžiariť ďalších. Takže táto žena rozžiari túto, táto žena rozžiari túto. A čo vám to pripomína dokopy, keď dáte tento obrázok dokopy? To pripomína, niekomu to pripáva network, sieť, niekomu to pripomína mozog, niekomu to pripomína snehovú vločku alebo púpavu. Ale to je naozaj súhvezdie. Ale to súhvezdie má určitú geometriu a to je veľmi dôležité. Nie je to náhodné a spôsob, akým ženy si hľadajú to miesto a ako spolupracuje, má určitý dizajn, má určitú geometriu. A tá geometria je inšpirovaná a pochádza z atlantického dažďového pralesa. Atlantický dažďový prales je jedna z najväčších biodiverzít na svete. Mnoho ľudí o tom nevie. A ako viete, že je to jedna z najväčších biodiverzít na svete? Ako to meriate? Meriate to tak, že na jednom kubickom centimetri zeme máte o mnoho viacej diverzifikovanejší život, ako napríklad Amazon. To je prvá dôležitá kvalita. Druhá dôležitá kvalita je, že ten prales funguje alebo rastie na veľmi chudobnej pôde. A na tak chudobnej pôde by ste nečakali taký veľmi prosperujúci, bohatý ekosystém. A jediným spôsobom, akým to ten prales dokáže vytvoriť, je to, že všetko v ňom spolupracuje cez rozdiely. To znamená, že ja budem aktívne hľadať niekoho, kto je iný, kto doplní to, čo ja nie som, aby sme mohli spolupracovať spolu a vytvárať synergie. Nie je to o tom, aby ja som mala ďalších 10 žien, ktoré sú úplne rovnaké ako ja. Je to o tom, že ja niekomu poviem, mám ťa rada, lebo si iný. Nie, mám ťa rada, lebo si presne ako ja. A keď dokážeme spolupracovať s ľuďmi a dokážeme sa posunúť z toho priestoru, že prestaneme so sebou súťažiť a vieme spolupracovať, tak dokážeme s o mnoho menej zdrojmi vytvoriť o mnoho viac. A dokážeme vytvoriť ekosystém a naozaj byť tými, ktorí prinášajú novú kultúru spolupráce na túto zem. Tak preto sme aj vytvorili my Globálny inštitút, lebo je to naozaj pole, kde každá žena, ktorá do neho vchádza, sa integruje všetky svoje tri základné ekológie, stáva sa hviezdou, nachádza si to svoje miesto na tej oblohe, ktoré jej patrí, lebo každej z nás patrí určité miesto. Moje miesto, môj odkaz je úplne iný, ako napríklad Monika, ktorú spolubuduje inštitút so mnou, alebo Sandra Epstein, alebo Tatiana. Každá z nás má iné miesto. A z mojej skúsenosti, čo je veľmi dôležité si uvedomiť, len keď si nájdeme to naše svoje miesto, prečo sme tu prišli, ktoré vyjadri naše vášeň, naše poslanie tej oblohe, tak len keď z neho spolupracujeme, dokážeme naozaj odomknúť tie energie, synergie, dokážeme naozaj mobilizovať tú silu, ktorú máme, aby sme ju vedeli spojiť a posunúť tú spoločnosť dokopy. A o tom je GFU. Thank you.